Ahoj Zuzka, ako sa máš? Ako sa má naša Zuzka? No ako sa má Zuzulienka? Ako? No, povedz niečo pekné. No krásne spieva Zuzka, áno, krásne spieva. Krásne spieva Zuzka, áno. Áno. A máš rada kotúčiky, že? A rada ich trháš, že? Kotúčiky z papiera, že? Áno, Zuzanka. No. Zuzka. Zuzička. Trošku je možno z toho vykolajená, pretože sme tu práve doupratovali. Ako vidíte, ešte tu zostal vysavač. A ešte sa musí vyčistiť zberač prachu. Ale ináč je všetko už na svojom mieste, ako má byť. Všetky klietky sú krásne a bočnice vyčistené. A náš Merlinko sa samozrejme takisto hlási o slovo, aby sa mohol dostať von. Zatiaľ to nie je možné samozrejme, pretože by začal Zuzku tu naháňať a začal by ju utlačovať. Tak z toho dôvodu ich púšťame von pekne po jednom. Takže sa vrátime k našej Zuzke a pozrieme sa, čo robí. Pekne si ju priblížime. No, ako som povedal, trhá kotúčik papiera. Ideme na túto stranu, aby sme videli. No, tam má kotúčik z papiera, no. Samozrejme, že je to vyčistené, vydezinfikované patrične. Postriekané jemne špeciálnou dezinfekciou a vysušené. Takže je to úplne čistúčké. Nie sú tam žiadne baktérie ani nič podobné. No Zuzka, neprezentuješ sa nejak? Niečo nám povedz do kamery, povedz Zuzočka. Zuzka, Zuzka, Zuzanka, no. Zuzanka moja, Zuzka, no. Zuzka, Zuzička. No povedz niečo pekné, Zuzanka, povedz, no. Niečo pekné nám povedz, Zuzka, no. Povedz niečo pekné, Zuzka. Najradšej lozi. Ona veľmi málo lieta. Neviem, či všetci Amazoniani najradšej lozia a málo lietajú, alebo je to len u našej Zuzanky takto. U nášho Amazoniana žltolíceho, pochádzajúceho z Ekvádoru. Už som si to presne zistil, vážení, takže ani ružovolíci, ani oranžovolíci, ale žltolíci. Amazonian žltolíci. A toto je samička. A čo robíš, Merlinko? Merlinko, čo robíš? No, tam svieti slniečko na teba, že? Svieti slniečko na teba, že? Počkaj, ideme takto. Takto trošku to zoberieme. No, ukáž. Merlinko, ukáž. No. Neboj sa, Merlinko. Pekne mu. No a tu máme našu Zuzanočku. Už prišla Zuzanka tu na ku mne. Že, Zuzka? Že, Zuzička? Zuzka, no, Zuzanka moja, no. No, povedz niečo aj. Povedz niečo do kamery. Nie?
Nepovieš nám nič do kamery, Zuzanka? Najradšej má moje ucho, že? Joj, pohľadkám ťa, áno, Zuzka, pohľadinkám ťa, áno, takto ťa pohľadkám pekne. Pekne ťa pohľadkám, no. Ten škaredý ujo ťa pohľadká teraz, no. Ten škaredý ujo ťa teraz pohľadká, moja zlata, áno, moja zlatičko, áno. Pekne ťa pohľadkám, áno, moja Zuzka. Krásne ťa pohľadenkáme, áno, aj po chrbátiku, aj po chrbátiku, ty moja cica. Joj, ty moja ciculinka malá, no. V tomto prípade ja nie som dôležitý, dôležitá je naša Zuzanka. No. Áno, Merlinko, pekne hovoríš, áno. No čo je Zuzka, Zuzička? No čo je Zuzanka? Bez tých zubov. Ja sa ospravedlňujem, ale už sa na tej protéze pracuje. Takže mi to odpustíte. Aspoň pre tých pár videí s tými prázdnymi ústami fakt. Vyzerám hrozne naozaj. No čo, Zuzanka? No čo, moja Zuzka? Čo moja krása? Aj, ty beťarica jedna. Aj, ty si beťarka malá. Ty si moja krásna beťarka, no. Ty si moja fešanda, áno. Áno, ty si... nechaj mi moje uško. No, strašne sa jej páči ten plak, čo mám v uchu. A keď je jednak pusu, tak sa jej zase páči môj piercing v ústach. Alebo medzi očami, čo mám. Má rada také lesklé veci, že? Ty si jak stráka. Ona je jak stráka. Má rada lesklé veci, no. Ináč, natáčam dneska je ráno, piatok, august, piatkový. No a taktiež strašne rada trhá tričko, že? Ukáž. Ako trháš tričko? Ukáž. Ako trháš tričko? Ukáž. Ako trháš tričko? No, ukáž. Ako mi trháš tričko? No. No, neboj sa. No. No čo, Merlinko, ty tam niečo hudieš, ano? No čo, moja Zuzka? Na chrbátiky dám toľko pusínek, tak ťa mám rád. Tak ťa mám rád, ty moja Zuzanka, áno. Veru, tak veľmi ťa mám rád, áno. Áno, moja krásna. Škoda, že som skôr nemal kameru. Bol by som vám natočil, lebo ju máme od 2. týždňa po vyliahnutí. Takže som ju vlastne asi 2,5 mesiaca dokrmoval a potom nejaký mesiačik trval ešte, kým sa osamostatnila úplne. Pretože keby ju dokrmovali rodičia, tak ako náhle vták, v tomto prípade papagaj, už vie lietať, tak rodičia pekne šuplú na ulicu a povedia, postaraj sa sám. Škoda, že to u nás u ľudí neplatí. Že máme taký súcit s našimi deťmi. No a zase sa mi trhá tričko. No, strašne, no. Oni mi robia krajčíra. Aj Merlinko, aj Zuzanka mi robia krajčírov. Na každom tričku mám samé dierky. Na chrbáte alebo na linci. Skrášľujú mi trička, no. Zuzka, že? Zuzka. No, Zuzka. Rada trháš tričko? Fuj, nepapaj to, fuj, tie vlákna. Zuzka, no. Áno, moja, jaj, no, určite. No. Dobre, ja sa s vami pre dnešok lúčim.
Ešte možno natočím nejaké krátke vidieko s Merlinkom a potom sa vám znovu ohlásim. Som zachrypnutý, prepáčte. Ďakujem vám a dovidenia. A nezabudnite like a odbery.